Jani, tak 59 dní čakania je konečne za nami, rozbíja sa Fortuna Liga, konečne? Áno, tešíme sa, veríme, že vstúpime dobre do tej jarnej časti a všetci už sme v očakávaní, keď to začne. O tej zimnej príprave a náročnosti tej zimnej prípravy už sme hovorili dosť, ale predsa len ako nás nachystala, čo všetko podľa teba vyšlo, nevyšlo? Ja za seba môžem povedať, že som dobre pripravený kondične, aj chalani určite, takže splnila účel. Myslím si, že sme odohrali dobré zápasy proti kvalitným superom, takže sme nachystaní. Jedna z tých najtvrdších príprav, lebo chalani hovorili, že niektorí tak ešte neabsolvovali takú tvrdú prípravu. Tak už aj minulá tá príprava pod trénerom bola podobná, takže pre mňa bola asi tá predošla ťažšia. Teraz som už vedel, do čoho idem, vedel som, čo ma čaká, takže už som bol na to nachystaný. Čakajú nás Zlaté Moravce super, proti ktorému si debutoval v lige, takže pre teba si len príjemné spomienky na tohto supera? Áno, boli to krásne momenty vtedy, keď som debutoval za prvé mužstvo a teraz už je predsa len prešla dlhá doba od toho, ale stále sa teším na ten zápas, stále chceme vyhrávať a som zvedavý, ako ten zápas dopadne. Už nie také krásne spomienky máme na ten prvý vzájomný zápas, kde nám asi naozaj nevyšlo nič, naopak superovi vyšlo všetko, takže zlepšiť asi všetko. Určite ten zápas nám absolútne nevyšiel ani výsledkov, ani herne, takže máme čo odčiňovať proti Moravciam. Verím, že sa nám to podarí a ako aj minulý rok začneme tú jarnú časť víťazne. Bol v príprave nejaký super, ktorý pripomínal práve Zlaté Moravce, možno štýl? Ja si myslím, že tá generálka proti tým Tichám bola taká podobná, lebo oni hrali takisto tak organizovane, snažili sa ísť do rýchlych breakov, vedeli hrať futbal, vedeli podržať loptu, takže ja si myslím, že to nás môže čakať takisto proti Zlatým Moravciam a musíme na to byť pripravení a verím, že aj budeme. Tabuľka je nesmierne vyrovnaná už po tých prvých jarných dohrávkach. Prvá šestka láka, asi sa na ňu ešte nemôžeme pozerať nejako. Tak je to náš cieľ, chceme sa dostať do tej prvej šiestky, verím, že to aj tak bude, ale čakajú na 4 náročné zápasy teraz, v ktorých budeme musieť bodovať, takže bude to ťažké obdobie, ale verím, že ho zvládneme. Na sobotu hlásia vysoké mrazy, asi veľká výhoda, že sa bude hrať tu, kde sme absolvovali celú prípravu na umelej tráve. Áno, máme šťastie, že hráme pri zápas doma na dobrom teréne, kde tá lopta bude chodiť rýchlo, budeme môcť útočiť a verím, že budeme strieľať góly a vyhráme ten zápas. Ten sobotný výkop sa blíži, cítiť už tú správnu ligovú atmosféru v kabíne? Určite, chalani a ja sme nachystaní, tešíme sa na ten zápas a len odštartovať ten rok víťazne.